Čaute, tu je Paži, tu je Norbert. Čauko. Práve sme na cestách, ideme do Bratislavy, ideme natáčať halloweenský špeciál a rozhodli sme sa, že vás vezmeme so sebou a budete vidieť také behind the scenes. Takže chceme trošku vám ukázať, ako to bude vyzerať aj mimo kamier, mimo toho finálneho ustrihaného videa. Snáď toho bude dosť, čo vám ukázať, respektíve snáď bude dosť času a vidíme sa neskôr. Ideme poznať, že som to ja? Ne, vôbec páči, ja by som to nikdy nespoznal už. Jo, robíme hlasy do rady, alebo sa to neurobilo dopredu. Ďakujeme za návštevu. Do našej práce dávame celé srdce. Na toto práv, normálne je pitch shifter a vypni ho. A daj iba, vieš, ako hrubšie. A to ti pekne ti to, akože to disortne ti to okamžite. To nebude, to bude na nerozoznanie. Chceš to? Ja by som to je strašné, kámo. Daj to edit. Prvý voľný doktor sa vám bude venovať. Chcel by som tam v tej diery v tom šume. Zahrať sa s ním, že aby nebol statický ten šum, ale aby proste spajkoval, aby šlo hore dole. Prvý voľný doktor sa vám bude venovať. Dobre, toto dobre. To je lepšie, že? Dobre. Exportni to, nech to máme. Počkej. No môžeme aj túto kameru nieká položiť, tá hráva tiež veľmi dlho a môžeme veľmi dobrú svetlnú kameru, aby som takéto už nieká spíle. Tuto dolu, počúvajte, dolu máme kameru na statíve. Statíve s kameramanom bude riešené cez pitch kameru. Koľko môžem mať váhu? No. Áno? Mohli si s nami proste rozmestniť kamery? Idem. Toto je dolná gopročka? Áno. Toto je... Ale počkej, toto je dolná. Toto je dolná gopročka. Toto je na helmu gopročka? Asi na helmu. To je proste už jedno. Táto má väčší výdrž. Táto má dlhú výdrž. No takto, keď to tam dáme, tak podľa mňa tam nebude vidno, keď napríklad sa budú hrávať túto, až tak. Ale takto, tu kebyže je. A namiesto, na kľúč bude túto. No a keby je takto. Alebo túto. No, to je fajn. To by bolo nešlo. Uh-huh. Dobre, idem pre iný držiak a dám to sám. Dobre. Vyjadri sa k tomuto. Tomuto? Cítim sa, ako keby ma vsunuli do Outlastu. Ja sa cítim, jak keby som bol nejaký zombík a pritom som pacient. Vlastne ja seba, iba si sa v noci prešiel po petržalke, len ťa... Trochu ma dobili. Ťa naličili. Wow. Tak, dobre. Ty si najviac zabitá. Boli táto ľudská moc? Hej, no škriabe to dosť. Ukáž sa? Daj si to von ešte potom. No ja si to teraz dávala riadne dlho. Počkaj, pozri. Vieš, ja by som si to už nebabral, lebo keď sa ti začervená oko, tak na hodinu si potom mimo, vieš, keď... Môžem poprosiť úplne všetkých na pohľadu na vratnicu? Neviem, kde sú všetci, skúste sa zhromažiť na... Ale toto stane, zostávame, to je teplo. Poďte ho tam. A zavolám ostatných. Ja si sa jedu, že tam taká zima. Poprosím všetkých kalám, aby sa vrátili aj v Hajnúcka. Ale už máš 6 ľudí vzadu. To je jedna, čo na pohľadu je jedno. Ale narazia, vieš, nákladu je problém. Dodávku správte nákladu bez nich.
Poďte to kľudne teraz a poďte normálne proti to zase. A už iba to bez sem, to je kľúčo. Zasvieť mi sem, potrebujem Night Vision zapnúť. Tam je Night Vision? Tomu ver. Oh shit! Ježiš, to bude aj vás! Ne. OK. Jo, asi by sme měli dolu. Dobrý nápad, rozdielme sa. Ne! Ale já ho vidím, ale co vás asi udělat, ne? To je za ním, ne? Nějaký gombík. Kamošku. Ty se zvlášť, co? Ne, já jsem to nestlačil. Dobre, chyťme sa nejako za pleca, alebo niečo. V Slovensku nemá metro, to je lež. Počkaj, počkaj, zasvieť sem. Aha, nič, že to je nejaký oný stolček. Ale jako je fajn, že mu vykáš to, jak myslíš. Oh, to vážne? Co tam je? Úplná tma? Tam to lež. Oh, bracho. Jopi! Kriste! Ďakujem za návštevu do našej práce dávam celé srdce. To bylo všechno. Já jsem byl za návštěvu. Do naší práce dáváme celé srdce. Tady jsme na začátku. Teď jsme tady na začátku, ty vole. Tady. Dobré? No. Takhle. Máš to připnuté? Jo. Dobré, počkej. Skús niečo povedať, či... Povedám niečo, niečo povedám. Mac skloňovač. Dobre, ešte to shodnote, každý po jednom trošku... Skvělý. Veľmi rýchle, než som čakal. Desivý. Tak hodne. Hodne desivý. Slaško, čo na to hovoríš ty? Mega. Toto bude asi zatiaľ najlepší, podľa mňa, špeciál halloweenský. Jirko? Ja som rád, že sa môžu spoznať asi kamarády. A že... Kde se pro mě vrátí? Byl jsi tam hodnocený jako nejodvážnější, co na to hovoríš, bylo to tak? I přes to, že mě někde na třeba chvilku nechaj, stejně se pro mě vrátí, svobodí. A s tou motor, no a on tam byl vedle mě, že jo? On tam chodil jako tak rohu do rohu a tak se volá na tu motorovku. Já si nevím, jestli je pravá, nebo já si nevím, jestli můžu šáhnout, nebo ne. Začal chytať, kámo, tak tiež mi nebolo všetko jedno, lebo zrazu sme už išli a ja som sa bol posledný a niekto ma chytil za plece, vieš? Ten škúrny, vieš, že... Hlavní aktéry? Hey, bitch! Eso, peso! Je tam? Ja som sa nepozeral práve. Paži? Áno. Tvoje pocity? Pocity sú také, že... To si děláš tam dobře do té kuchyně, nebo tam, a jsme se podívali a snad vá! Amen. No je spadl na zem, kouby spadl na zem, úplně hrozný, že se hrítě. No má v bytě. A my úplně, že co děláš? A my máme kam, oni se museli vyvědět, úplně nové. A já výbuch smíku úplně, že... Takže to byl... Pojď. Počkej, stěhni brucho. Já mám. Možná? No. Počkej. Takže to bolo behind the scenes halloweenského špeciálu, ktorý, ak si ešte nevidel, nájdeš tu dole v popise. Ak sa ti video páčilo, hoď like, poprípade komentár. A niekde tuto na Paži o ceckoch bude odkaz na môj kanál, kde už čoskoro pribude veľa ďalších videí. My sa s tebou teraz lúčime. Čau. Čaute.